Len kontakt mužov do 94 kg. Na druhom mieste sa umiestnil Richard Kotuček. Víťazom mestskej Slovenskej republiky sa stáva Richard Beňo. Light contact žien do 50 kg. Na treťom mieste Vašová Mária, na mieste druhom Silátová Erika a víťazkou a majsterkou Slovenskej republiky v light contacte žien do 50 kg sa stáva Pilarčíková Lenka. Poprosím pretekárku Pilarčíkovú. Poďa se kop! Ešte jeden kopáte, poď! Ruky do hlavy! Z ringu číslo 2, za 10 minút pripraví Cmarová Veronika, Ižka Štantrans, do rohu červeného, do rohu modrého, tam. Jore! Stop! Pristúpime k vyhláseniu juniorskej kategórii v ringu. Full contact junioriek do 52 kg. Poprosím pretekárky Nižníkovú a Pilarčíkovú do 60 kg, teda nad 60 kg pretekárky Šmihulovú a Cmanovú. Kategórie K1 Rules juniorov do 75 kg pretekárov Maják a Balint. Lovky juniorov do 57 kg pretekárov Halaj a Osaďan. Poprosím, aby sa prihlásili títo juniori, vyhlásili výsledkov. Full contact juniori do 52 kg. Na druhom mieste Nižníková Alexandra a víťazkou a majsterkou Slovenskej republiky do full contact juniori do 52 kg sa stáva Pilarčíková Lenka. Ruky do
Poďme za celý rok do toho, poď! Boxuj, boxuj! Ďalej, Martin! Poď na to! Poď minúty! Zbieraj, Martin, kurva! Umielská kategória Kejman Rus K1 umierol do 75 kg. Na druhom mieste Jakub Maják a víťazom sa stáva majstrom Slovenskej republiky Marko Lávody. Víťazí Maťo Englerov Červený. Do ringu nám nastupí roh Červený,